súťaž. No takto, ideme prvýkrát túto súťaž, čo sa týka dlhších kilometrov, lebo jazdíme PD Cup u Peťa Danielisa, takže neviem ani ako auto bude fungovať, ale dúfam, že bude pripravené tak, jak má byť. A čo sa týka trati, dosť je to také, že rozbité, šotolina, sú tam nejaké kamene, takže uvidíme, jak sa to bude šmýkať a musíme ísť opatrnejšie, lebo nevieme, čo to bude, alebo ako to bude. Ale je to pekné, takže tešíme sa, určite. Nejaký cieľ umiestnenie? Cieľ umiestnenie, nie sú žiadne ambície na umiestnenie, ide o to, že by auto došlo a my, že by sme sa zjednotili spolu, ja som. Takže asi tak by som to vyhodnotil, túto celú. No a teraz trošku nemeckej techniky, pretože prichádza Opel Astra F so štartovným číslom 52 a z neho vystupuje, no a zase mám tu dve R, ktoré musím identifikovať. Spoločnosť Guard si vyslúžila teraz takú malú mazácku pochvalu za to, že Bzenov sa oživil dneškom a verme, že teda je to za...
sme, to je pravda. Celí sme. Troška sú tam nejaké škrabance, ale to sa dá zvládnuť. Takže auto sa odservisuje a bude OK. No a pocity veľmi dobré na počudovanie, že sedím v aute a dlhšie kilometre, tak dobre, áno, dobre. Nebudem kvalitebne ani výborne, ale dobre. No a rýchlostná skúška bola veľmi uskakaná, vyťahané šoto, takže to, dajme tomu, že to bola šotolinová vložka, ale je to dobre, je to OK. Takže ja som spokojný, auto vydržalo tak malo, fungovalo tak malo. Takže spokojnosť je a do ďalšieho preteku budú nejaké ambície potom navyše. Nejaké krizovečky tam boli? Samozrejme, krizovky boli. Bez toho to nejde rally, že by nebola nejaká krizovka. Štartové číslo 52 je na vozidle Opel Astra F. A z neho vystupuje Rado Fabian a jeho spolujazdec Roland. Pripomenutie, najskôr teda poháre za víťazstvo v triede P7, voľná kategória, tej